Všetci počas nášho pozemského života trpím. Je to jeho neoddeliteľnou súčasťou. Existuje však nejaké tajomstvo, spôsob, ako toto utrpenie premeniť na šťastie? Už pozrime sa, ako to dosiahol Páter Pio. Vítajte na našom YouTube kanáli Po stopách Pátrapia. O tomto veľkom kapucínovi, mystikovi, a zázračnom divotvorcovi, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždenne, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho sveta. Budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, čo na vašej rodiny alebo priateľa. Chcel by som sa ešte poďakovať členom nášho programu Rodina citeľov Pátra Pia za vašu finančnú pomoc a podporu. Práve vďaka vám sú tieto videá dostupné pre všetkých. Nech vás Panna Mária a Páter Pio hojne odmenia. Ak ešte nie ste členom tohto špeciálneho programu, ale chceli by ste sa ním stať, stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie a dozviete sa viac. Je prirodzené, že sa chceme vyhnúť bolesti a utrpeniu. Niektorí ľudia tak veľmi neznášajú bolesť, že až príliš často používajú lieky proti bolesti. Samozrejme, horšie sú na tom tí, ktorí majú odpor k bolesti a utrpeniu. A ktorí si napríklad, keď už sa blíži koniec vrcholu ich schopností, avšak sú ešte zdraví, vezmú život prostredníctvom eutanázie. To je ťažký hriech. Ale Páter Pio pred bolesťou neutekal, naopak, prijavil. V dnešnom videu sa pozrieme na list, ktorý Páter Pio napísal svojmu duchovnému vodcovi, otcovi Benedettovi. V tomto liste uvidíme, ako Páter Pio našiel šťastie uprostred utrpenia. Zdrojom dnešného listu je kniha. Duchovné vedenie Pátra Pia na každý deň od autora Gian Pasquale. Táto kniha pozostáva z listov, ktoré Páter Pio písal svojmu duchovnému vodcovi, otcovi Benedettovi. Tento konkrétny list bol napísaný v Pietrelčine v roku 1910, keď mal páter Pio len 23 rokov. Je to ten istý rok, keď sa stal kňazom a prijal stigmy. Drahý oče, píše, je Božou vôľou, že sa stále cítim zle, ale najviac ma ovplyvňujú tieto silné bodavé bolesti v hrudi. Niekedy mi spôsobujú taký smútok a utrpenie, že sa mi zdá, ako by sa mi lámala hruď a chrbát. To znie naozaj neznesiteľne, ale potom pokračuje. Ježíš však neprestáva postupne zmierňovať moje utrpenie a prehovárať k môjmu srdcu. Ach áno, oče môj, aký je Ježíš ku mne dobrý. O aké sú to vzácne chvíle. Je to šťastie. Neviem, ako to mám porovnať. Je to šťastie, ktoré mi pán dáva okúsiť len súžení týchto chvíľach má viac ako inokedy utláča a nenávidí celý svet. Jeho utrpenie teda nebolo len telesné, ale citovo pociťuje aj nenávisť, ktorá voči nemu prichádza zo sveta. On sa tým však netrápi, hovorí. Netúžim po ničom inom, ako milovať a trpieť. V istom zmysle by sme teda mohli povedať, že toto je povolanie pátrapia trpieť z lásky k Bohu. Potom píše niečo veľmi zaujímavé. Áno, oče môj, uprostred mnohých utrpení som šťastný, pretože sa mi zdá, že počujem, ako moje srdce bije s Ježišom. Teda ako by sa telo Pátra Pia a Ježišovo trpiace telo spojili. Páter Pio prežíva akési splinutie s Kristom do takej miery, že cíti Kristovo utrpenie. Toto zjednotenie však následne prináša silný pocit šťastia, pretože je zjednotený s našim spasiteľom. Môžeme tiež konštatovať, že tieto utrpenia ho očistili až na úroveň svetosti. Potom pokračuje. Som vystavený mnohým pokušeniam, ale dôverujem Božej prozreteľnosti, že ma nenechá upadnúť do zákerných pút. Je pravda, že Ježíš sa často skrýva, ale to nevadí budem sa snažiť s jeho pomocou zostať vždy s ním, pretože ma uistuje, že to nie sú záležitosti opusinosti, ale v skutočnosti hry lásky. Na tomto príklade teda vidíme, že je ľahké nasledovať Ježiša, keď sme ponorení do jeho prítomnosti. Ale keď táto blízkosť slabne, vtedy dostávame príležitosť dokázať svoju vernosť a lásku. Zdanlivé zmiznutie Ježiša uprostred našich skúšok je v živote svetých veľmi časté. Svetá Katarína Sienská, potom, čo prešla veľmi ťažkou skúškou, dostala mystické videnie nášho pána. Pýtala sa ho, prečo ju opustil počas jej skúšky. Náš pán jej odpovedal. Katarína, celý čas som bol v tvojom srdci. Páter Pio pokračuje. O ako túži mať v týchto chvíľach niekoho, to by mi pomohol zmierniť obavy a plamene, ktoré hýbu mojim srdcom. Nech mi Boh udeli lásku, aby som odpovedal tak, ako si želá, aby som ho neznefutil. Tento intenzívny zážitok plamenov a strachu si vysvetlím ako uvedomenie si, aký sme mali pred všemohúcim Bohom a aké zlé sú naše hriechy. Páter Pio potom list končí. Dajte mi vedieť váš názor o týchto pravdách, ktoré som vám doteraz poslal. Váš Páter Pio. Môžeme si z toho odniesť poznanie, že je možné spojiť naše utrpenie s utrpením nášho Pána a tak sa mu priblížiť. Páter Pio povedal svojim duchovným deťom a kajúcnikom, že svoje utrpenie máme obetovať Ježišovi ako modlitbu za spásu duší. Ak teda niektorí z nás prežívajú nejakú bolesť alebo nepohodlie, využíme to ako formu modlitby. Namiesto toho, aby sme sa snažili bolesť ignorovať, možno sa skúsme na ňu sústrediť a využiť ju ako prostriedok na zjednotenie sa s Ježišom. Možno budeme odmenení duchovným šťastím. Ďakujem vám za počúvanie. Prosím, prihláste sa na odber, kliknite na zvonček s pripomienkou, a zdieľajte toto video so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Avšak najlepší spôsob, ako sa zapojiť do nášho apoštolátu Pátra Pia, je prihlásiť si vaše omšové úmysly na budúcu svetú omšu venovanú Pátrovi Piovi. Stačí kliknúť na odkaz dole v popise videa nižšie. Pozrite si videa na koncovej obrazovke a zostante naladení na ďalšie video o fascinujúcom živote Pátra Pia.